Dlhé roky izolácie majú negatívne následky. Slovenských aj ukrajinských maliarov totiž dlhé roky oddeľovala prísne strážená hranica. Vznikol preto projekt Šírava Art, kde sa na jednom mieste stretli všetky generácie umelcov. Navzájom sa porovnávali a hľadali nové inšpirácie. Témou plenéra bola voda. Žiaci a umelci tvorili v prírode. Ich pohľady sa upierali priamo na zemplínsku Šíravu. Voda. Toto sme chceli, nie? Aha. Tak sa bude dobré. Každý jeden národ má svoje nejaké také zvláštnosti, či už sú to farebné alebo kompozičné. Slováci kreslia viac abstraktne, chcú ukázať svoje emócie, snažia sa zobraziť to, čo práve prežívajú. Hranica medzi oboma krajinami bohužiaľ zasiahla aj umenie. Práve spoločné maľovanie môže pomôcť odstrániť dlhé roky izolácie. Ale môžeš ísť trošku ďalej, hej, nie pri tej, aby bola. Máme takú tému Umenie bez hraníc, s tým, že máme tu deti z Ukrajiny, študujúce na umeleckých školách, takisto deti zo slovenských umeleckých škôl. Mládež bola každý deň pod patronátom profesionálnych maliarov z oboch strán hranice. Oni sami tu nie len maľovali, no najmä rozdávali cenné rady. Máme tu peknú Šíravu, tak sme mohli namaľovať, čo sme videli. Ako namaľovať niektoré veci, ktoré sú vzdialenejšie, ktoré sú bližšie. Či to máme zosvetliť, zostmaviť. Bola to veľká pomoc. Spojenie dvoch kultúr prinieslo originálne výsledky. Vďaka vzájomnému ovplyvneniu na jednom mieste tu vznikli obrazy, ktoré poputujú aj na výstavy. Každý namaľoval niekoľko prác, ktoré môžu byť dôstojne odprezentované nielen v regionálnych galériách, ale aj v Bratislave. Zo zemplínskej Šíravy Peter Sabo, Televízia JOJ.